Počúvajte, ale dejú sa také čudné veci, nie nečakané pri takýchto povolaniach, ako sú hasiči, alebo záchranári, ako si povedal, alebo aj kuriéri. Ja vám musím povedať, ma dcera tak naučila, že na tieto kuriérske služby nemusíš furt do obchodov, však to vrátiš potom a tak. Tak prišiel kuriér asi pred 2 týždňami, doniesol mi balíček a nechcel mi ho dať, lebo na tom balíčku bolo napísané Václavová. A ja som mu to vysvetľovala, že proste to si tu meno často pletu. Nie, tu je Václavová, ja to vidím, tak to nebude váš balíček. Tak sa na ňo poznám. To nemyslíte vážne, že mi ho nedáte teraz? A on hovorí, pozrite sa, ja sa tu s vami nebudem hádať. Ja samozrejme viem, ako sa voláte, pani Václavíková. Nie som Ale túto takto nedal mi ten balíček, malo to do hru, šeliaku, to nebudem tu... Vážne mi ho nedal. Potom vybuchol. Ale včera prišiel ďalší kuriér zase, už som sa bála, Kristi, ak tam bude Václavová, alebo ja neviem aká. Prišiel milý, ja hovorím, a vy nepotrebujete k tomu ten pín? A on hovorí, áno, potrebujem. Hovorím, a máte ho tu? Hovorím, nemám, doma ho mám. A on mi povedal, nechajte ho tam, tam mu je dobre. A dal mi balíček. Že pinuje doma dobre, že jeden ti nedá, druhý ti dá. Vieš, bez problémov. Aj hebrejský je pin, znamená malý penis. Tak ten mám doma.